Obľúbená lokalita, výborné parkovanie, MHDčka v tesnej blízkosti, okná bez zvedavých susedov a aj čerstvé pečivo z trstínskej pekárne každý deň. Vítam vás v Trnave, parku Janka Kráľa, kde asi 3 minútky odtiaľto na Tajovského ulici máme pre vás pripravenú úplne novú, kompletnú rekonštrukciu jednoizbového bytu. Nové bezpečnostné a interiérové dvere. Nová kuchynská linka a spotrebiče. On a starlit beach, just us two. A pre inšpiráciu naša vizualizácia. Ak vás moja dnešná ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.